Dnešné video je YouTuber Life Trust. Tu mi ukazuje otáčiček, tak tam žaločíček. Tam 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 tam, krásna hudba. A už 48 toho. Moje prvé video. Ještě prvé. Takže čo sme dostali? Nič. Jupi. Tak o tom, že vám ďakujem. Ešte ďakujem. Dal som vám dvakrát. No. Dvakrát. Prvečky. Ale strašne vám ďakujem. Ešte lepších som nevidel. A užívajte si video. A mohli by sme určiť aj nejaké video. A prosím, nehovorte mi, že kopírujem celé. Pretože nemám rád, keď mi niekto hovorí, že kopírujem. Takže radšej nič nehovorte. A môžeme ísť tuto natočiť videjku, klikať čade kade. Videjko. Už by som chcel toto. Kvôli zročiskovi. A aby mi to vypadlo, keď vám to urobilo zle, tak sorry. Charmakej, už to chcem. Ale ja to nemôžem. Môj kanális, kamális. To isté. Kúknem si moje prvé video. Iba to tam vieš hovoriť. Like us. Vtedy som ešte natáčal s kamerkou na počítači. A to tam tak zapíplo. Kávička. A rýchlo klop. Čím, dostaneme dynamanty. Sme nedostali dynamanty. Toto bolo také kratšie videjko, pretože sa mi nechcel robiť dlhšie, pretože za chvíľku je asi dosť veľa hodín, nebudem hovoriť koľko. Ak sa vám videjko páčilo, hoďte mi like. Ak sa vám videjko nepáčilo, tak to videjko nekúkajte. A čau.